ďalšom videu z projektu Po stopách našich predkov. Tentokrát prichádzame s hrou, ktorá bola niekedy veľmi obľúbená medzi deťmi i mladými. Hra má názov Slepá baba. Verím, že mnohí z vás, najmä tí starší, túto hru dobre poznajú. Slepú babu spočíva v tom, že deti si spomedzi seba vyberú jedno dieťa, ktoré bude hrať slepú babu, a to dieťa bude mať zaviazané oči šatkou. Ako náhle bude mať slepá baba zaviazané oči šatkou, deti ho začnú točiť. Snažia sa ho dezorientovať. Počas toho deti hovoria slepej babe takú odriekanú. A je to: slepá baba, na čom stojíš? A slepá baba hovorí: na kladku. A deti sa jej znova pýtajú: a čo máš pod ním? A slepá baba hovorí: kašu z mlieku. A deti sa jej potom pýtajú: a akú chceš? Štípanú, tichú, tlieskanú, alebo nejakú inú. A podľa toho, akú kašu si vyberie slepá baba, to budú deti robiť tej slepej babe. A keď si napríklad vyberie tichú, tak deti budú okolo slepej baby chodiť, ale budú úplne potichu, nemôžu povedať ani jedno slovko. A ako náhle slepá baba nejaké dieťa chytí, tak musí povedať, kto to je. A keď povie správne meno, tak ten, koho chytila slepá baba, ide hrať slepú babu. Ak povie zle, slepá baba ostáva slepou babou a hrá sa znova. Slepú babu. Čoskoro sa vidíme v ďalšom videu.